Priatelia, ruský prezident Vladimír Putin nariadil, aby bol od začiatku roku 2022 zakázaný vývoz nespracovaného tvrdého a ihličnatého dreva v snahe podporiť vlastných spracovateľov dreva. Pričom tieto reštrikcie v oblasti obchodu s drevom, ako aj napríklad zvyšovanie vývozných ciel na drevo na úroveň 80%, vstúpili do platnosti tento mesiac. Európska únia v piatok na pôde Svetovej obchodnej organizácie napadla tieto ruské reštrikcie, týkajúce sa exportu dreva. Európsky oblok ich označil za nezákonné a tvrdí, že poškodzujú drevospracujúci priemysel. Podľa Európskej komisie sú ruské obmedzenia veľmi škodlivé pre drevospracujúci priemysel Európskej únie, ktorý sa spolieha na export z Ruska a Rusko vraj vytvára značnú neistotu na globálnom trhu s drevom. Takže zavádzanie protiruských sankcií a neustále útoky na Rusko sú v poriadku. Ale keď sa situácia otočí a Rusko sa rozhodne, že do Únie už žiadne drevo nepôjde, tak je problém. Takže západným politikom nechutí ich vlastná medicína. Európska únia by sa mala radšej zaoberať masívnym vývozom kvalitného tvrdého aj smrekového dreva do Číny a USA. My si svoje drevo masívne vyvážame a potom chceme, aby nám niekto drevo doviezol. Dáva to podľa vás zmysel? No podľa mňa nie. Ďakujem, priatelia. Vážené sestry Slovenky, bratia Slováci, ako povedal Šepaník, niekto si myslia, že slobodu vybojujú druhý, či si nie, nie je hodný, ale vidím, že vy tej slobody ste hodní, pretože ste prišli bojovať za svoje práva. Za to vám ďakujem. Ja som veľmi rád, že stojíme práve pred ambasádou Spojených štátov amerických, pretože táto ambasáda je skvelým príkladom toho, ako sa správajú Američania k nám Slovákom. Oni sú tu naši hostia a tento plot, tento veľký priestor zabrali, viete kedy? Vtedy, keď bol ten teroristický útok 11. septembra, tak si asi mysleli, že aj tu na Slovensku máme nejakých teroristov, ale jediní teroristi, ktorí sú na Slovensku, sídlia práve v tejto budove! Tento plot tu mal byť 10 rokov, to znamená, že pred 10 rokmi mal zmiznúť, neplatili za to vôbec nič. Ani neplatia. Potom prišla samospráva s tým, že budú teda platiť nejaké nájomné, keď si o tom sú viať. A oni podpísali, viete kedy, tú doložku v tej zmluve, až keď tá zmluva vypršala, aby nakoniec nemuseli vlastne nič zaplatiť. Takíto sú oni špekulanti. Teraz najbližší právny stav je taký, že áno, je si teraz platná zmluva, podľa ktorej musia platiť, ale podľa najnovších informácií majú dlh už takmer 300 000 eur, pretože na tu zaberajú veľmi priestor v Bratislave. My Slováci, my nestojíme ani za to, aby si dodržiavali dohody, ktoré sa mi podpísali. My nestojíme za to, aby zaplatili aspoň nájom za ten priestor, ktorý zabrali. Nestojíme im za to, aby na to nešplatili naše krásne námestie. A potom si myslíme, že ako sa budú správať, keď podpíšeme s nimi tú obranú dohodu? Že ho budú zadržiavať, že ho budú respektovať. Toto si myslí naša vláda. To má ten príklad toho, ako sa správajú títo teroristi tu na Slovensku. Všetko preto, aby sme zastavili podpis tejto obrannej dohody. Všetko, tým myslím naozaj každý možný nástroj, ktorý je v dispozícii. Ale my musíme urobiť aj všetko preto, aby sa to v budúcnosti nezopakovalo, aby neprišla ďalšia vláda a sráda, ktorá podpíše tú dohodu s Američanmi alebo s niekým iným.
a preto sme prišli do parlamentu s legislatívnou iniciatívou novela ústavy, ktorá má zabrániť tomu, aby bez súhlasu slovenského národa sa niečo takéto mohlo spraviť. Navrhujeme, aby do 90 dní, ak chce prísť nejaké ozbrojené síly zo zahraničia na Slovensko, či už je to nejaká mierová misia alebo niečo iné, niekto schváli parlament ústavnou väčšinou. Ale čokoľvek nad 90 dní musí schváliť slovenský národ v referende. Ako štátotvorný národ a nie nejakí zrádcovia v parlamente alebo prezidentskom paláci. Nech je referendum znovu platné a nech referendum je znovu vykonateľné, aby konečne ľudia mohli povedať, čo si myslia o takýchto dohodách a zmluvách, ako nám to pripravujú nad Storčokom. Hamba! Hamba! Ako budú poslanci z jednotlivé strany hlasovať o návrhu novely tejto ústavy, pretože tam budete vidieť, kto tam si naozaj váži ten svoj boj a kto sa len hrá na nejakého pekného. Priatelia, držme si palce, bojujme a vybojujme to! Jeky go!